Tak pekné popoludnie, milé kolegyne, kolegovia. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste prišli na Prahu nového otvorenia nového akademického roka. Vnímajte, prosím vás, toto stretnutie ako niečo, čo nemá byť konkurenciou voči tomu, čo sa udialo dnes dopoludne v Avle. V tejto súvislosti vítam srdečne pána rektora medzi nami. Ale vnímajte toto stretnutie ako príležitosť na to, aby sme sa menej formálne ako inokedy porozprávali, stretli po čase a po období dovolenie, ktoré sú už za nami a ja verím, že ste ich v zdraví prežili a načerpali nové sily na všetko to, čo nás dnes čaká. Želám vám najmä dobrý štart do nového akademického roka, veľa zdravia, optimizmu, elánu a dovolte mi, aby som na toto všetko aj pripiel. Na zdravie. Dobre, milí priatelia, ďakujem za slovo pánovi dekanovi. Dovoľte mi, aby som vás teda previedol tou kultúrnou vložkou, ktorú tu dneska budeme mať. Za mnou už je pripravené hudobné združenie Muzikantika Slováka, ktoré oficiálne pôsobí pri katedre kulturológie a bolo založené v roku 2005. Thank you.
2 hodiny sme tam sedeli, počúvali, to bolo, kto chcel dnes sadný, bol moderátor, moderoval, žarty robil, potom zaraz tu kapela začala hrať, zase ľudia zbyli a tancovali sa tam, mladý, starý, krásny žarty, Ambrozová je hamblivá, ale tiež sa pritulí.